Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, iba jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Tu je dielik jackpotu, ale mám iba jednu nápovednú, škoda. Zámok na obrázku. A tu nápovedu hneď aj využijem. Kostelec nad Černými lesy. Pravdepodobne. Je to tak. No a už som bez pomoci. Perlín Peloponésky. Peloponés. Dal by som, že v Grécku. Dobre, ten názov mi pomohol. Sice neviem, čo to je. Ale Peloponésky, to je Grécko. 2000 slov. K podpore demokratizačného procesu. No a teraz to, tu bude až 20 otázok. Čo? Veľmi ľahké. Kedy sa otvárajú poklady? No, neviem. Ruska. Dobre. Už mám 6 dielikov. Toto som nečakal. Som myslel, že to bude veľa úloh. Štúdiové album Iron Maiden. Dám toto. Áno. To vyzerá byť... Čo? Rumunsko? Bukurešť? Alebo Andora? Dáme Andora. Malá Fatra. Veľký Krivaň. Malá Fatra, malý Krivaň. Klak. Veľký Krivaň. Malá Fatra, veľký Krivaň. Striebro Argentum. Čert. Zindulka. Dáme hlasovanie. Čert. Iveta Blahárovičová, bolo čert. Štvorku vyhadzujeme, šesku vyhadzujeme. Zostáva 1, 2, 3, 5. Jednotku vyhadzujem, zostáva 2, 3, 5. A teraz čo? Zobaky už by pasovali. To by pasovali. Nepasuje ten chvost, zostáva 2, 3. Tu je to také šmoc do boku, takže asi dvojka. Mužský rod. Maskulínum. V ktorom štáte? Taliansko. Dám Taliansko. Herec Kaprál. Petr Nárožný. Dinosaurus. Zostávajú M-ka, takže hľadáme jedno M-ko. A pribúda pasík. Takže oko a dva pasíky s jedným M-kom. Jedno M-ko, dva pasíky, to je asi len toto. A tento nemá ústa, takže C-čko. Gongate, to Velbridge. Babel si škvorecký.
mesto Lubango. Angola, Zambia, Mozambik, Lubango. Dáme Angolu. Dnes sa mi typy nejako daria, zatiaľ. Najkrajšia možná cesta. K. Potom musím ísť kam? Na dolnie. Je tam ko. Kost. Kosť. Zlato. Silná kyselina. Fosforečná. Sírová kyselina, sírová. Dva životy môžem stratiť. Slovo brok. B. Jednotka. Máme tu. Rozhodujúce bude, čo bude ra. Jedna, päť. Digi Comics. Superman. No ešte aj tu môžem stratiť dva životy. Beneš. Jana Benešová, Hana Benešová. Vymeniť tam Hanu. Dobre. 2000 Sydney. Lodný. Lodná skrutka. Resla. Dobre, to ovplyvnenie zle zmizlo. Keď čítam prvé rovnice, auta nám vypadnú a dostaneme, že dva bicykle sú 18. Z toho vyplýva, jeden bicykel je 9. Keď je bicykel 9, tak auto musí byť 1. 9 minus 1 je 8. 2 bicykle to sú 18, minus 2 auta 2, 18 minus 2 je 16. Horácio Kane. Horácio Kane, neviem. 258. pápež, dáme Benedikta. Benedikt 15. 258. pápež. Takže sa to mení, čo bolo plné je prázdne. Naopačne, čo nám to srdce plné, takže bude prázdne. Štvorka. Skener, fyzická, digitálna. Prachovské skály. Český raj. Prusitné tlame konvenčné a digitálne. Dle použiť tiskové formy. To tehdy padal dešť. Dáme Zagorov. Nechce zobraziť správnu odpoveď. Nemám zájom o vykúpenie. Passant. Železničná dráha strednej Európy, strednej Európe, Praha, Dobžiš. T.
Tábor Bechyne. Tábor Bechyne. Dve životy. Dva životy. Zelená plus modrá. Fialová. Dvojka. Nie. Zelená plus modrá mala byť takáto. Škoda, boli tam nápovedy. Medzi slovanské jazyky nepatrí taliančina. Vynálezce plesko z vodu. Prokop Diviš, vynálezca hromo z vodu. Bolivi ako Machu Picchu je v Peru. Ešte tu bude stále zrkadlové. Jak se menuje praoceán? Praoceán Pantalasa. Dobre. Už to bude normálne. Aká farba bude oproti oranžovému? Môže byť zelená. Zelená. Prídavné mená adjektíva. To som pred chvíľou niečo podobné mal. Predlohy pretisk, pretlač. Nie. Pérové a tónové. To neviem, čo je. Končím.